Vždy som sa snažil pravidelne behávať, ale väčšinou ma unavili monotónne kolečka na školskom dvore. Núda a obdobie večných začiatkov. Až sa to zlomilo. Ocitol som sa na jednej zo zásadných životných križovatiek. Jedného dňa som vybehol na vodné dielo a na nohách mi začali rásť krídla. Po mostík, po ostrov, k veľkému mostu a ešte ďalej. Pochopil som, aké dôležité je mať hodnotný cieľ, ísť za ním, prekonávať prekážky. Každý máme naviac. Aj naše mesto. Moje srdce bije pre Žilinu.